ja ti dám jednoslovné odpovede. Maca! Podri sa, my ti to ukážeme s publikom, hej? Podri sa. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ja tak rád trsám, trsám. Ty tak rád? Vidíš, koľko lemúrov tu máme? Tak, môžeme si predstaviť rodiny. Zatiaľ si predstavíme rodiny. Zatiaľ sa niektorí doma vyzlečú a posadia sa do kresla. Ahoj, Martin, vy sa voláte... Hoľkovci, odkiaľ ste prišli? Sme z Osniny a z okolia Humenného. Takže východ tu dnes máme. Tak. Pekne. Katka je tvoja? Manželka. Manželka, ahoj, manželka. Katarína je tvoja? Sesternica. Sesternica, ahoj. Evička je tvoja? Kamarátka. Kamarátka, ahoj. A na záver je tu Barborka a to je tvoja? Sestra. Sestra, ahoj, sestra. Ahoj. Tak, to sú východniare, volajú sa Hoľkovci. Na prvej strane stoja Korvínovci, ahoj, ahoj Monika, ahoj. Tak vám sa podarilo vyhrať 263 eur. Konečne. Konečne, no, ťažko. Strašne. Schlpatej deky to lezie, ale vyliezlo to nakoniec 263 eur. Máte na konte, kiež by to bolo 1500. Možno dnes vyhodíte Hoľkovcov, pošleme ich domov na východ. Čo tu na západe v Mlynskej doline? Nech idú domov, ale to všetko závisí od tých otázok a hlavne od toho, ako budú hrať a od vás, tak, ako to budete hrať vy. Ahoj, Pecuš! Ahoj, Pecuš je tvoj. Synovec. Synovec, ďalej je tu Maca. Ahoj, ahoj. Maca je ekonómka. Pacuš je syn a Robo je manžel. Ahoj! Budeme vám držať palce. To sú Korvínovci. Máme predstavené týmy, máme predstavené rodiny. Môžeme ísť hrať. Čaká nás prvé súťažné kolo. Prvý k pútiku, hráme 5 proti 5 dopredu. Nech sa páči nástup. Nech sa páči prvý. To je Martin. Martin. Tak, to je Monika. Čo robí Martin? Učím mladé nevinné 18-ročné deti v škole. Iba 18-ročné? Aj mladšie, aj staršie. Aj mladšie, aj staršie. A vo voľnom čase? Vo voľnom čase staviam domček, pracujem s utečencami a tak. A s akými utečencami? Fú, všetko možné. Všetko možné. Čiže... Ty vlastne spoznávaš celý svet cez ľudí, ktorí utekajú cez našu krajinu. Ja som ten, ktorý nemusí nikde chodiť, ale krajina chodí ku mne. Áno. Tak kde si všade už bol? V Kube, v Thajsku, v Číne, v Afganistane. Wow. Chodia celé rodiny, hej? Celé rodiny. A prečo? Kam idú? No u nás nechcú zostať, či? Tak myslia si, že sú v Grécku. Ale ostávajú niektorí tu a niektorí idú ďalej. Aké percento odchádza a aké percento zostáva? Zhruba skús to odhadnúť. 20 na 80 v prospech toho, že odídu. Že odídu, hej, že idú ďalej, idú ďalej. Dobre, kiež by to bolo 80 na 20, to by znamenalo, že naša životná úroveň je na úrovne toho štátu, kam oni idú, hej? To by bolo také pozitívne a negatívne zároveň, lebo za chvíľočku by sme mali tu na Čínu, Kubu, Etiópiu a všetci by boli tu, hej? Mali by sme také oveľa väčšie menšiny. Tak, ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. Čo potrebujú dôchodcovia častejšie ako ich dospelé deti? Plienky. Určite áno, ako dospelé deti. Je to v našej tabuľke. Sú tam plienky na poslednej priečke. Martin, čo potrebujú dôchodcovia častejšie ako ich dospelé deti? Navštevu blízkych, lebo potom plačú. Návštevu blízkych, to znamená spoločnosť blízkej rodiny, je to v našej tabuľke. Je to tam. Berieš? Beriem. Berú nás späť do rodín, hrať budú Hoľkovci. Katka, čo potrebujú dôchodcovia častejšie ako ich dospelé deti? Toleranciu. Toleranciu. Dospelé deti nepotrebujú byť tolerované. Je to v našej tabuľke. Nie. Katarína, čo potrebujú dôchodcovia častejšie ako ich dospelé deti? Doprovod k lekárovi. Ale... Doprovod. Je tam doprovod? Nie. Je tam druhé X, na druhej strane porada, Korvínovci sa môžu radiť. Eva, čo potrebujú dôchodcovia častejšie ako ich dospelé deti? Lekára. Lekára. Nie doprovod, lekára. Je tam lekár. Je tam lekár. Barborka,
Čo potrebujú dôchodcovia častejšie ako ich dospelé deti? Lieky. Lieky. Je tam lekár, sú tam aj lieky? Sú tam aj lieky. A lieky boli top. Martin, čo potrebujú dôchodcovia častejšie ako ich dospelé deti? Vodu. Vodu. Áno, vodu. Dokonca my dospelí, alebo teda ľudia v normálnom veku, nemávame vedľa postele priložený ten pohárik. Ale väčšina dôchodcov tam má pohárik, aby sa večer mohli napiť. Je tam voda? Nie. Idem na druhú stranu. Na druhej strane Korvinovci budú hádať, čo je v tabuľke. Robo, čo potrebujú dôchodcovia častejšie ako ich dospelé deti? Čo si radil ty? Jedlo. Jedlo. Pacuš? Pomáhanie pri obliekaní, kúpaní. Maca? Starostlivosť. Starostlivosť. Pomoc? Pecuš. Pomoc, starostlivosť. Opateru, starostlivosť. Opateru, starostlivosť, pomoc pri rozličných veciach. Áno, potrebujú, dôchodcovia potrebujú. Niektorí, napríklad zlomená noha. Mladému človeku sa zahojí, ešte sa dostane naspäť, ale väčšina starých ľudí už potom chodí na tú nohu. Už potrebujú pomoc. Je tam opatera, pomoc? Nie! Na druhej strane Hoľkovci majú 46 bodov. Martin, super. Krach, východniari tu vyhrávajú dnes, to je super. Hej. Čo by tam ešte mohlo byť v tabuľke? Čo je v tabuľke podľa vás, milé publikum? Ako? Barle, hej, potrebujú, áno, môže byť. Je to tam? A čo je v našej tabuľke ešte? Čo je štvorka? Okuliare. A čo je dvojka? Oddych. Viacej musia oddychovať. Tak, Korvinovci 0. Na druhej strane máme 46. Hoľkovci. Nech sa páči, čaká nás druhé súťažné kolo. Poďme doň. Druhé kolo volá druhých, v pultíku hráme, 5 proti 5. Nech sa páči, Pecuš, to je Katka, Katka to je Pecuš, krásny svetrík. Ďakujem. To je svetríko šat. Šato svetrík to je, hej? Čo robí Katka? Učím. Učíš? Si učiteľka? Áno. A tiež 18 a menej? Nie, také maličké deti. Úplne maličké, to znamená prvý stupeň? Áno. Prvostupňová to je... Učiteľka prvého stupňa, hej, prvej akosti. A darí sa ti? Áno. Tak, ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali, teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. Podľa čoho spoznáte, že má váš partner, partnerka, zajačie úmysly? Je nervózna. Je nervózna. Kúše si nechty. Je to v našej tabuľke, je znervózne, je nervózna. Je to tam. Nervozita. Berieš? Berú nás späť do rodín. Budeme hrať na vašej strane. Korvinovci idú hrať. A to Pecuš je naozaj výborným hráčom, pretože už párkrát pomohol tejto rodine veľa. Maca. Podľa čoho spoznáte, že partner, partnerka má zajačie úmysly? Krajšie sa obličie. Oblieka sa oveľa krajšie. Je to v našej tabuľke? Nie. Pacuš. Bali si kufre. Bali si kufre, to je krásny moment. To je krásna predstava, hej? Že podľa čoho spoznáte, že váš partner, partnerka má zajačie úmysly, prídeš domov a kufre sú zbalené. Ona chce odísť. Počkaj, ale to sú moje veci v tých kufroch. Ja mám odísť? Ty chceš odísť odo mňa tak, že ja mám odísť z domu? Je to v našej tabuľke. Nie, to tam nevadí. Na druhej strane je porada, nech sa páči, Hoľkovci, môžete sa radiť. Podľa čoho spoznáte, že má partner, partnerka úmysly zajačie? Podľa SMS-ky v mobile. Oh, chytíš mobil do ruky a tam je... Ty môj cukríček sladučký, ty moja lízanka, ty čokoládový veterník, ty môj ťuťulík muťulík, ja ťa tak strašne rád mám. To čo je? A, aha, jaj, cink, odchádza preč. Je to v našej tabuľke. Nie, a ja odchádzam na druhú stranu, Hoľkovci. Barborka, podľa čoho spoznáte, že má váš partner
Partnerka zajačie úmysly. Že je málo doma. Je málo doma. Evička? To isté. Málo doma. Katarína? Telefonujem málo. Stále veľa práce. Katka? Je neprimerane milý? Úplne je milý. Najmilší na svete. Čo sa kde? Normálne má spíler, každé ráno teraz ma nebije. Prečo ma nebiješ? Ty určite máš inú. Martin? Ja dám asi to, že stále je dlho v práci, alebo je mimo domu. Ale kde si? Ešte som v robote. Tak ale už je 9. Už idem, už. Martin hovorí, že nebýva doma, vyhýba sa tej domácnosti, nechodí domov. Zdržiava sa vždy niekde a hovorí, že má veľa toho. Je to v našej tabuľke. Je to tam. Neskoré príchody sú v tabuľke. Odchádza zo vzťahu človek. Ak vám chodí neskoro domov partner, partnerka, je tu veľká pravdepodobnosť, že vám odíde na furt. Hej, pozor, pozor na to. Tak, čo je dvojka? Čo je dvojka? Ukrýva mobil. No, vidíš, ani sa nedostaneme k tomu, aby sme si prečítali, čo je v telefóne, lebo nemáme. Čo je trojka? Je podozrivo milý. Úplný chaos. Prečo je taký? Čo sa to stalo? Dostanem kopačky, určite. Kedy? Na Vianoce to nedal. Tak teraz budem mať narodeniny. Poviem mi to na narodeniny. Nie. Je veľmi milý. Niečo nie je v poriadku. On je strašne milý. Čo je Peťka? Nechce sex? To je vážna vec. Najmä keď partner odmetne... Fúha. Ako partnerky odmetajú štandardne. Hej, oni stále chcú odísť, ale... Partner? Katastrofa. Čo je 6? Rozhovor. Chcem sa s tebou porozprávať. Chcem sa s tebou porozprávať, je koniec všetkých vzťahov. A ešte výborný fór je, že dáme si prestávku. Tak, Korvínovci 0. Na druhej strane majú Holkovci 77 bodov. Môžeme ísť ďalej. Čaká nás prvá dvojitá šanca. Ideme do tretieho súťažného kola. Prosím, keby prišli tretí k pultíku, hráme 5 proti 5. Nástup. Macka, to je Katarína, to je Macka. Čo robí Katarína? Zdravotná sestra. Na akom oddelení? Internom. Na internom. Wow. Takže sa stretávaš skoro so všetkými. Áno. Skoro so všetkými, skoro. Hej? Tak, ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Ako by mal vyzerať mimozemšťan, aby vám bol sympatický? Katarína? S jedným okom. Jedno oko je veľmi sympatické. Mal by mať len jedno oko. Je to v našej tabuľke. Nie je. Ako by mal vyzerať mimozemšťan, aby vám bol sympatický, Maca? Mal by byť zelený. Zelení mimozemšťania sú sympatickí. Je to v našej tabuľke. Je tam zelená farba. Je tam. Je zelený. Beru naspäť do rodín. Hrať budú Korvínovci. Pacúš. Ako by mal vyzerať mimozemšťan, aby vám bol sympatický? Má veľké oči. Mal by mať veľké kúkadlá, ako zrcadla. Už vieme, že má byť zelený. Má mať aj veľké oči? Áno, je to tam, milé oči. Do tvých očí sem se zbláznil a teď nemám klid. Hej, spievame mimozemšťanovi. Robo, ako by mal vyzerať mimozemšťan, aby vám bol sympatický? Mal by mať na hlave antenky? Antenky, tykadlá, mali by tam byť, určite áno. Mimozemšťan bez tykadiel vlastne nie je ani mimozemšťan, je to v našej tabuľke. Nie? Nie je to tam, je to prvé X, nevadí, stále nám chýba top. Monika, ako by mal vyzerať mimozemšťan, aby vám bol sympatický? Mal by vedieť spievať. Spievajúci mimozemšťan. Prišiel som z Marsu, je tam dobrá sranda.
Ahoj, som mimozemšťan. Teraz ťa unesiem, nesiem, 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 nesiem. Je to v našej tabuľke? Nie. Nevadí, na druhej strane porada, nech sa páči, môžete sa radiť. Holkovci sa radia. Pecuš, ako by mal vyzerať mimozemšťan, aby vám bol sympatický? Aby mať viac rúk. Viac rúk? Tri. Štyri? Koľko rúk by mal mať ten mimozemšťan? Osem. Osem je výborný mimozemšťan. Je to v našej tabuľke? Mal by mať viac rúk? Nie, odchádzam na druhú stranu, holkovci. Koniec porady. Barbora, ako by mal vyzerať mimozemšťan, aby vám bol sympatický? Tak mal by sa usmievať. Mal by sa usmievať. Eva? Nejaký moderátor. Mal by to byť moderátor, Katarína? Nejak smiešne rozprávať. Smiešne rozprávať, ako jeden moderátor, Katka? Mal by byť maličký. Mal by byť maličký. Martin? Možno ako nejaká pekná modelka. Mala by to byť sexy kočka. Hlavne ona, hej, mimozemšťanka. Mimozemšťanka, rozumiem. Hey. Mimozemšťanka by to mala byť. Ako by mal vyzerať mimozemšťan, aby vám bol sympatický, Martin, čo si vyberáš? Milúčky, krasnúčky. Ťuťulko, muťulko. Milý v tváre, usmiatý, šťastný. Ahoj, som mimozemšťan. Tak toto myslíš, dobre? Je to v našej tabuľke, mal by byť milý. Je to tam. Mal by byť s úsmevom na tvári. No, 109 bodov nie je zlé. Na druhej strane Korvinovci 0 je zlé, ale nevadí, ešte stále sa dá nahrať na to, že máme tretiu otázku. 109 bodov je málo. My tu hráme o peniaze. V každej jednej odpovedi sú schované peniaze. Tu jedna odpoveď môže zarobiť aj 35 eur. Stačí, keď trafíte top. Čo bol top? Čo sme nevedeli? A koľko peňazí za to núkame? Ako človek, 33. Čiže aby bol sympatický, mal by sa čo najviac podobať na humanoida, skrátka. Mal by mať hlavu, ruky, nohy. Všetko, hej, Martin hovorí, všetko. Čo je trojka? Ako pekná žena, aj peknú ženu ste tu mali. Teda ty si mal peknú ženu. Teda máte tu pekné ženy, samozrejme, ale vy ste mimozemšťania? Nie, nie, nie ste. Hej. No a keby... ak je niektorý moderátor mimozemšťan, kto to je? Martin Nikodým. Určite on je z inej planéty. Korvinovci 0. Na druhej strane Holkovci 109. Ideme do štvrtého kola. 109 po treťom kole je veľmi málo. Poprosím štvrtákov k pultíku, hráme 5 proti 5, dopredu. Tak. Pacúš, Evička, aj. Čo robí Eva? Dovolenkujem. Dovolenkuješ? Kde si bola? Na Bali? No, jasné. Hej. A ešte kde? Na Fidži? Aj. Aj na Fidži, výborne. A teraz je zima, tak kde si? V Aspene si sa lyžovala? Aj. Aj, aj. Ale hlavne je to materská dovolenka. Áno, presne tak. Ako sa volá dieťa? Jasmín. Jazmín. Taký malý kvietok. Čertíkovi. Je to malý kvietok. Ešte stále neviem, či to je tá jazmín, alebo ten jazmín. Tá. Tá jazmín, hej? Tá. Tá jazmín. Koľko má rokov? Dva. Dva. Krása. Jedno dieťa, dve, tri? Jedno zatiaľ. Jedno zatiaľ. Dobre. Zatiaľ stačí. Pokračuješ ďalej. No už nestačí, už je, už má dva roky, tak už... Není veľký rozdiel. Už tak, či tak to bude trojročný rozdiel, keď aj dneska by ste... Čože? To je akurát. To je, no ale aby to bolo akurát, tak dnes nemôžeš hovoriť o tom stačí, ale dnes už vidíš krajší zajtrajšok, hej? Takže pozor, čím menší je rozdiel medzi deťmi, o to lepšie sa to potom zvláda, keď sú staršie. Tak, ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali, teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Čo robia deti na detskej narodinovej party? Nech sa páči. Hrajú sa. Hrajú sa. Je tam hrajú sa. Je tam, hrajú sa, je niečo vyššie. Evička, čo robia deti na detskej narodeninovej párty? Behajú. Behajú, je behajú. Top.
Nie. Ideme k vám, nech sa páči, naspäť do rodín. Korvinovci môžu zahrať svoje kolo. Robo, čo robia deti na detskej narodeninovej párty? Jedia sladkosti. Jedia sladkosti, je to v našej tabuľke. Je to tam. Monika? Tancujú. Tancujú, majú malú diskotéku, je to v našej tabuľke. Majú malú diskotéku, tancujú. Je to tam. Pecuš, čo robia deti na detskej narodeninovej párty? Smejú sa. Smejú sa, sú šťastné. Usmievajú sa, je to v našej tabuľke. Hihi. Juhuhu. Nie je to tam. Je tam X. Nech sa páči, maca. Sfúkujú sviečky na torte. Sfúkujú sviečky na torte. To je ale veľká zábava. No. Najmä, keď má dieťa 56 sviečok. Je to v našej tabuľke. Je to tam. Pacuš, čo robia deti na detskej narodeninovej oslave párty? Rozbalujú darčeky. Rozbalujú darčeky. Áno, darčeky by tam mohli byť. Je tam rozbalovanie darčekov? Nie. Na druhej strane je porada, nech sa páči, môžete sa radiť. Robo, čo robia deti na detskej narodeninovej párty? Naháňajú sa. Á, mali sme tam behajú a to je veľmi príbuzné k naháňajú sa. Je tam naháňajú sa. Odchádzam na druhú stranu, Hoľkovci sa doradili, zoradili. Barbora, čo si radila ty? Plaču, bijú sa. Plaču, bijú sa. Evička? Gratulujú. Gratulujú. Katarína? Neporiadok. Neporiadok. Katka? Kričia. Kričia. Martin? Tak spievajú tie gratulačné. Na, tak. To je výborná melódia. Martin je hudobne nadaný. Počuli ste to? Na, tak. To som sám teraz. To si teraz sám vyložil. To je nová narodeninová oslavná pieseň. Na, tak. Treba. Čo si vyberáš? Tak asi dáme to, že spievajú, gratulujú tomu. Spievajú je niečo iné ako gratulujú, lebo... Tak gratulujú potom spievom. Rozumiem. Čiže chceš, spievajú happy birthday, hej? Alebo teda veľa šťastia, zdravia. Také niečo, hej. Alebo gratulujú, lebo gratulujú je, že je všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Tak to zdravia. Happy birthday. Takže happy birthday, to znamená... Pekné brzdy. Rozumiem? Šťastné brzdy. Dáme teda, že spievajú gratuláciu. Alebo gratulujú dáme? Gratulujú spevom. Gratulujú spevom. Toto neprejde. Dobre. Vyber si spev alebo gratulácia. Tak potom to happy birthday gratulujú. Tak potom spievajú. Ešte raz. Prvé slovo, ktoré povieš, to sa bude pýtať tabuľky, aby sme sa dohodli. Martin? Gratulujú. Gratulujú. Ak nie, gratulujú v tabuľke, získate body vy. Ak nie, na druhej strane si ich pripíšu. Je tam. Gratulujú. Nie. 120 bodov majú Korvínovci. Nebolo tam gratulujú. Spievajú. Však totok. Teraz bude tam spievajú? Čo je štvorka? Je tam spievajú? Bijú sa hašteria. No tak... Ešte, že tam nebolo spievajú, lebo to by nás naozaj veľmi bolelo. Ideme ďalej. Narodeninová párty pokračuje. 109 bodov majú Hoľkovci. Na druhej strane Korvinovci 120. Rozhodne sa po piatej otázke. Posledný. Pútiku hráme, 5 proti 5, nech sa páči nástup. Posledný k pultíkom. Barborka to je Robko, Robko to je Barborka. Ahoj, ahoj. Čo robí Barbora? Študujem. Čo študuješ? Angličtinu pre manažerskú prax. Angličtinu pre manažerskú prax, to je niečo. Kde to študuješ? A v Zlíne. V Zlíne? Po česky? Po anglicky. Po anglicky? Uh-huh. Frajer je Čech? Nie je. Nie je frajer? Uh-uh. Východniarka v Čechách a nemá frajera? Čo sú slepí chalani? Ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 4 najčastejšie odpovede na otázku. Čo je horké? Čokoláda. Čokoláda je horká. Je tam čokoláda.
Čokoláda je top. Berú náspäť do Rodín. Hrať budú Korvínovci. Korvínovci, môžete ísť do finále. Poďme na to, Monika. Čo je horké? Blen. Blen. Je tam Blen? Oh. Čo je horké? Káva. Káva je horká. Je tam káva? Je tam káva. Macka, čo je horké? Orechy. Horké sú orechy. Sú tam orechy? 2x, 2x, na druhej strane je porada. Pacúš, čo je horké? Plač, slzy. Tie sú slané. Už som ich raz skoštoval. Ak je tam horký plač. Ja tu zostanem, ak neodchádzam na druhú stranu. Horký plač by tam mohol byť. Používame toto slovné spojenie. Horko ťažko zaplakala. Je to v našej tabulke horký plač? Nie. Odchádzame na druhú stranu a Holkovci, vy musíte trafiť tabulku. Keď ju netrafíte, idete domov a pozdravíte východ a niektorých Čechov. Barborka, čo je v tabulke? Čo si radila? Čaj. Čaj. Evička? Uhorka. Uhorka. Katarína? Pivo. Pivo. Katka? Čaj. Máš dvakrát čaj, jedno pivo, jednu uhorku. Čo z toho bude? Asi vyberiem väčšinu, dáme ten čaj. Dáme čaj. V súvislosti s čajom dosť často hovoríme o tom, že je horký. Dokonca v Zlíne, keď hovoria o horkom čaje, hovoria o tom čaji, že to je teplý čaj. Ale my naozaj, keď pijeme čaj a nie je osladený, najmä keď je čierny, je horký. Káva tam je. Teoreticky tam by mohol byť aj čaj, si hovorí Martin. Ak je čaj v tabuľke, zostanete tu. Prídete na budúce a hlavne idete hrať o peniaze. Ak tam čaj nie je, na druhej strane Korvinovci budú môcť prihrať nejaké peniaze k 263 eurám, ktoré nahrali minule. Ja sa pýtam. Je tam čaj? Je tam čaj! Je tam čaj, už keď ste počuli čaj, už ste vedeli, že idete domov, ja viem. Už ste kývali hlavou. Čo je štvorka? Čo ešte horké bolo v tabuľke a my sme to nenašli? Čo je štyri? Grep. Najmä jeho, keď teda poriadne neošúpeme a tá kôrka... Blekota. Tak. Korvinovci idú domov, to nás teší, však Martin. Aha. Áno, je to taká malá škodoradosť, ale teší nás to. Ahoj Robo, majte sa pekne, dovidenia. Ahoj Pacúš, ahoj Macka, ahoj Pecúš, ahoj Monika. Môžete kývať domov. Korvinovci odchádzajú, 263 eur majú na konte, majte sa pekne, dovidenia. Holkovci zostávajú 277 eur. O tie budú hrať. Ak budú šikovní, nahrajú 1500 eur. Poďme sa na nich pozrieť. Tak. Ideme do finále. Do finále sa vyberajú vždy dvaja. Ktorí dvaja to budú? Bude to Evka a Barborka. Nech sa páči, Evka a Barborka, poďte dopredu. To bude prvý. Ja. Evička, postav sa sem. Barborka, môžeš ísť do Zlína. Barborka ide do Zlína. Nuž, čaká nás 5 otázok, hľadáme 5 odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime. Na všetko je 20 sekúnd. Časomer sa spúšťa, keď ja dočítam prvú otázku. Nech sa páči, ideme na vec. Koncentruj sa. Začíname o 3, 2, 1. Pri ktorej hre získavajú deti lepšie zručnosti? Futbal. Čo je pistáciové? Orechy. Čo je nechtové? Štúdio. Čo si môžete doplniť na čerpacej stanici? Benzín. Ktoré zviera je čierne? Kôň. Kôň, výborne. Dobré odpovede. Jediné. Pri ktorej hre získavajú deti lepšie zručnosti? Futbal. Tam oni nezískavajú zručnosti, ale zmožnosti.
Lebo kopu hrajú to nohami, hej. Nevadí, možno tam futbal nebude, ale ostatné odpovede boli výborné. Nech sa páči, naspäť. Barborka, ano? Čaká nás 5 otázok, hľadáme 5 odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime. Na všetko je 25 sekúnd. Mm-hmm. Časomer sa spúšťa, keď ja dočítam prvú otázku. Ak budeš počuť tento zvuk, vtedy si sa trafila do odpovede, ktorá tu už bola, vymysli nejakú novú. Koncentruj sa, ideme na vec o 3, 2, 1. Pri ktorej hre získavajú deti lepšie zručnosti? Ďalej. Čo je pistáciové? Oriešky. Čokoláda. Čo je nechtové? Štúdio. Design. Čo si môžete doplniť na čerpacej stanici? Benzín. Naftu. Ktoré zviera je čierne? Vlk. Pri ktorej hre získavajú deti lepšie zručnosti? Futbal. Hokej. Výborne, výborne, výborne. My sme už s Evičkou, Evička, poď sem k nám. My sme už s Evičkou riešili, že futbal je skoro o nohách ako o rukách, ale vyriešila si to, hej, hokej. Hokej, lebo futbal zabzučal. Tak pri ktorej hre tie deti, čo tam je, kde sa dá rukami niečo robiť, čo potom sa dá, volejbal je predsa zručný, hej, alebo ja neviem niečo. No, neviem. Top je tu, že stavebnica. Čiže to je taká kostrbatá odpoveď na otázku, ktorá je naozaj čudná a pritom taká jednoduchá. Pri ktorej hre deti získavajú lepšie zručnosti. Tak všetko, čo sa hrá s rukami. Dokonca ešte aj kameň, papier, nožnice je výborný, lebo tam rozťahujú prsty. Ako ktorý? Teraz prezradím veľké tajomstvo. Začnite hrať kameň, papier, nožnice s hocikým, vyzvite ho. Prvé, čo dá, tak dá. Neprezradím vám, čo? Kameň. Ľudia sú leniví rozťahnuť prsty. Čiže vyhrávate 1-0. Dúfam, že to nepozeralo veľa mojich budúcich súperov. Lebo teraz sa ich musím vždy opýtať. Videl si ten program, keď som vysvetloval, ako sa hrá kameň, papier, nožnice? Čelom vzad, nech sa páči. K sebe bližšie. Tu je vaša tabuľka. Pri ktorej hre získavajú deti lepšie zručnosti? Evička povedala futbal. Koľko bodov máme za futbal? Raz, dva, tri. Hokej to určite vylepší. Tam totiž treba zaviazať šnúrky. Ťažko ich treba pritiahnuť prštekmi. Hokej, koľko bodov? Raz, dva, tri. Čo je pistáciové? Evička povedala. Orechy, koľko bodov máme za orechy? 30. Barborka povedala, že čokoláda pistáciová. Koľko bodov máme za pistáciovú čokoládu? 5. Takže orechy boli top, stavebnica bola top. Čo je nechtové? Evička povedala. Štúdio. Koľko bodov máme za štúdio? 35. Barborka tiež povedala štúdio, ale zabzučalo to. Potom povedala dizajn nechtový. Koľko bodov máme za nechtový dizajn? 8. Štúdio bolo top. Čo si môžete doplniť na čerpacej stanici? Evička povedala. Benzín. Koľko bodov máme za benzín? 42. Barborka povedala naftu. Koľko bodov máme za naftu? 23. 277 eur už dávno máme doma a môžeme zobrať domov 1500. Všetko to závisí od posledných dvoch odpovedí. Benzín bol top. Ktoré zviera je čierne? Kôň je určite čierny. Koľko bodov máme za čierneho koňa? 19. Barborka povedala čierny vlk. Vlk. Čierny. Ak máš 38 bodov a si top,
My máme 1500 eur. Ja sa pýtam, vlk, koľko bodov? Raz, dva, tri. Ak sa pýtame na vlka, tak je skôr sivý. Mi to ľúto, top bol čierny pes. Nech sa páči, holkovci, poďte dopredu. Dnes sme získali 277 eur. Berú ich na východ a do Zlína. Hrali sme 5 proti 5 a holkovci sú tu aj na budúce.